Zdravíme divákov Islaps, som Peter Šiša. Konečne po dvoch veľkých silných slávnych chlapoch tu máme slávnu, nežnú Janku Majerníkovú. Ahojte. Vítaj medzi nami. Janka, ocitli sme sa na otvorení Chambal Gymu. Prvá otázka, taká automatická, prirodzená. Čo hovoríš na Chambal Gym? Chambal, samozrejme. Podľa mňa úplne super Amerika a doslova do písmena Amerika, akože teda aspoň čo mám skúsenosti s fitkami v Amerike, tak sa to dá k tomu prirovnať, je to na ten štýl, takže mi sa to páči. Same železo a super, teda fajn stroje, Majo vie vybrať, čo je dobre, takže. Takže môžeme sa tešiť, že sa tu budeme stretávať občas. Určite. Paráda. Zavítam. Aké máš teraz aktivity po ukončení aktívnej pretekárskej kariéry? Čo momentálne pácháš? Je jasné, že sa o seba staráš viac ako úspešne. Čo by si vám povedal k svojmu súčasnému životu, a keby si vám to vedela približiť? Tak momentálne som v takej pauzičke, konečne slúbenej sama sebe, pretože 6 rokov som sa na to nevedela prinútiť. No stop súťaženie od sezóny po sezónu, ale tak od poslednej súťaže, teda minulý rok 2016, teda nie, už minulý rok 2016, čo som bola na Mozoláni, tak som sa rozhodla, že potrebujem trošku oddychnúť, takže som oddychovala. No a koncom roka som sa rozhodla, že naspäť trošku dám sa do nejakej tej formy, tak uvidíme, že ako to pôjde a možno, že aj naspäť sa vrátim, ale neviem, teraz to robím pre seba, mám klientky, robím osobnú trenérku vo vlastnom gyme, ktoré máme s manželom v Kráľovskom Chlmci, takže teraz sa venujem hlavne tomu, popri tom máme naďalej náš biznis, čo sa týka solárok a fitness veci, takže skôr pracovne teraz sa uberám, ale teda o seba sa starám aj naďalej určite. To je nám úplne jasné. A keď na stage, kde by si sa na pódiu videl, v akej kategórii alebo akým smerom by si sa keď tak prípadne chcela uberať? Tak ja zatiaľ ostávam verná kategórii fitness bikini. Je pravda, že sa teraz rozdelila tá proliga, no ale zatiaľ som nerozmýšľala, že by som prestúpila do tej Elite Pro, takže uvidíme, neviem, nechávam to ešte otvorené, pretože sa ešte nepripravujem a uvidím časom teda, že ako to bude, ako sa bude vyvíjať aj moja forma, aj celkovo tieto odvetia týchto prolík a uvidím, potom sa rozhodnem. Tak to sú príjemné starosti, dá sa povedať. A jasne, tá situácia momentálne, aká je, tak ešte to nie je také vyjasnené všetko. Sledujeme to tak postupne, tak ako vždy, všetky veci sa musia nejakým spôsobom murkať a dám cez ten nejaký čas, čo si ešte dáš, ešte tak sa bude jasné, ktorým smerom vlastne, či doľava, doprava. Ale každopádne budeme držať palce a je nám jasné, že niečo tam zamiešaš, ešte nejaké karty. Tak uvidíme, bola by som rada, ale tak už nejaké rúžové okuliare nemám, ale teda keď sa na ten stage postavím, tak hlavne kvôli sebe, ešte sa teda medzi tie kolegynky postaviť, užiť si tú atmosféru a atmosféru a asi toto je pre mňa to hlavné, že ukázať moju prácu na tom stage je taký záver a taká pekná bodka za to celou drinou, takže asi tak preto, nemám nejaké vízie, že vyhrávať alebo neviem čo, to už myslím, že je teraz veľmi ťažké v tejto dobe. Je to sympatické, aj keď názor každý má samozrejme, môže mať aký chce, lebo ja si myslím, že ešte nejaké tie podiové umiestnenia tam hrozia, keď sa rozhodneš na nejaký comeback, ale každopádne je to sympatické a vlastne o tom súťažení a o tej atmosfére a všetky veci tie, čo máme radi a čo s tým súvisia. A budeme sa tešiť, držíme palce a veľa zdravia. Ďakujem veľmi pekne. Ja som Peter Šiša pre Islaps, všetko dobré, majte sa krásne.